Ahojte, volám sa Lucia a študujem informatiku a riadenie. Ak aj teba baví informatika a v budúcnosti sa nechceš stratiť na vyšších pozíciách, tak tento odbor je práve pre teba. V prvom ročníku si ešte smerovanie vyberať nemusíš. To ťa počká až v druháku, kde máš síce väčšinu povinných predmetov informatických, ale ty si sám vyberieš, či chceš ísť ďalej informatickým alebo manažerským smerom. Naša fakulta má aj veľa moderných priestorov, ako je napríklad toto atrium, kde študenti trávia svoj voľný čas, informačné centrum, alebo aj nové laboratória, v ktorých mávame cvičenia. Čaute, ja som Mišo, absolvent odboru informatika a riadenie. Kombinácia informatiky a riadenia ti sadne práve vtedy, ak sa chceš naučiť programovať a zároveň získať schopnosti viesť tým a rôzne manažerské zručnosti. Na Fričke sa mi veľmi páči silno projektovo orientovaný prístup. Tú teóriu, ktorú sa dozvieš na prednáškach, máš šancu aplikovať na semestrálnych projektoch, ktoré neskôr môžeš využiť napríklad aj pri hľadaní práce. Či už ide o nejaké marketingové analýzy alebo o programátorské projekty v Jave alebo C. Zručnosti, ktoré sa tu naučíš, vieš aplikovať priamo v praxi u napríklad jednej z partnerských firiem. V mojom prípade to bolo po druhom ročníku, kedy som si našiel brigádu v jednej z týchto firiem ako Java backend developer. A super vecou na tom je, že práve aj po škole mám možnosť tam ísť pracovať. Tak ak rozmýšľaš, či viacej informatickým smerom alebo manažerským smerom, možno práve informatika a riadenie je to, čo hľadáš.